po przestawkę pokraczujemy dalej, że dalszy poziom wody rozmyje pożywatka pana rejtela, albo nawet pana rejtela na przystawku u polskiej pani. Także tak to, w podstawie ta myślenka właśnie się zrodziła z tym, że ukazało się na początku, że szkolska jedalnia, kuchnia nie postačuje kapacitnie. Tak sme uvažovali, že či by to nebolo možné rozšíriť smerom tam, ako je prechodné jedisko. Je tam dostatočný priestor na to, aby tam zostal prechod v prípade pre nejaké auto, sanitku alebo čo si také, keď tam pristávali plyn na plochy a podobne. No, dali sme, alebo konsultovali sme to s architektom a on nám navrhol takúto variantu, že ak teda by sme sa rozhodli robiť prístavbu, takto je škôlka a tu nám by proste sa pristavili, to je vchod terajší do vedúcej školskej dálne. Hej, tu je ten prechod do okola, to za ihrisku školskému. Čiže tu by sa takto pristavilo. Rozšírila by sa kuchyňa, rozšírila by sa jedáleň. No a on nám navrhol, že teda ak toto máme robiť, tak aby sme teda stávali hore, že najväčšie náklady sú so strechou a so základmi a tie vlastne už by pri tých ďalších poschodiach odpadli. Je tam možnosť prechodu vlastne tam, jak sú tie ako keby také skladiky. Pre materskú školu je šírka chodby 1,5 m. bezpečnostná, takže tam by sa pekne vošla. A teoreticky by sme mohli vlastne vytvoriť 3 kompletné nové triedy aj so zazemným svetlom a so všetkým. Predpokladané náklady podľa tohto tu sú 220 000 €. No a teraz, keď sme si zrobili demografický prieskum podľa školských rokov, čiže od 1. septembra do 31. augusta v danom roku, tak máme roky 2010-2011 126 narodených detí, čiže to sú terajšie, to je už deti. Roku 2011-2012 99 detí a 2012 až do konca júla 2013 72 detí zatiaľ. Čiže teoreticky, ak nám táto škôlka už teraz nepostačuje a jednu triedu už sme dali v základnej škole, treba rátať s tým, že tieto silné ročníky nie len materskú školu, ale za 4 roky budú potrebovať už aj priestory v základnej škole. Takže tieto tri triedy by sa nám tam určite hodili. A teraz ako to vyfinancovať? Toho roku máme na kapitálovú výdavku 75 000 ušetrených, ktoré už nejako neplánujeme míňať, jedine keby bolo treba dofinancovať nejakú CVCčku, že by sme išli s takým navrhovať. Na budúci rok, ak sa nezmení model financovania, čo myslím, že nejak veľmi zásadne by sa nemal, tak by sme mali vlastne ďalší nejakých 75 000 až 80 000 € a ďalší rok takisto. Čiže hrubú stavbu, bez toho, že by sme tam robili možno ešte tie siete a podobne, by sme vedeli urobiť, ja neviem, možno za 180 000, čiže vieme to urobiť za 2 roky. A potom by sme mohli jednotlivé poschodia dorábať podľa toho, ako by sme ich potrebovali. Čiže v podstate by sme to vedeli z finančných prostriedkov, ktoré prichádzajú cez podielové dane na školskú za 3 roky predpokladám postaviť a vybavenie by sme riešili s bežným výdavkom našim. Čo zase vieme si pomôcť. No, čiže teraz len ide o jednu vec, aby vy ako zastupiteľstvo ste teda odsúhlasili, že nám treba začať, keď chceme, toho roku už určite stavať nebudeme, lebo keď vybavíme všetky tie administratívne záležitosti, čiže my by sme toho roku časť kapitálu použili na projektovú dokumentáciu, no, väčšina kapitálu by zostala do ďalšieho roka, na budúci rok by sme začali stavať. Ale samozrejme, že použitie kapitálových výdavkov podľa súhlasu zastupiteľstva. Čiže teraz je otázka na vás, či sa stotožníte s takýmto riešením do budúcna, alebo a my začneme prípravu, alebo teda poviete, že nie. Lebo môžeme povedať aj takto, môžeme pristaviť len dole, poschodíme. Môžeme postaviť si dve poschodí, nemusíme do toho poschodí. Ušetríme nejaké peniaze. Ale on aj keď bol projekt na 3 poschodia a nakoniec by sme sa rozhodli na 2 poschodia, tak to sa dá si myslím, nie?
zmena stavby počas výstavby. Áno. Ale tu na, tu na to bude nejaký veľmi veľký peniaz ušetrený. Ja by som odporúčal tento návrh, ja to podporím, lebo nové triedy nám bude treba. A keď to vieme vykryť z tých peniazí, o ktorých hovoríte, takže tak. Aby sa ešte poriešilo aj to, že napríklad aj tí strávnici, keby náhodou boli niekedy cudzí, tak nemusia chodiť cez školu, by bol... Tam bol by dojedanie prístup z vlaku. A ono možno by to bolo aj smerovanie, že cez cudzých strávnikov vieme prísť zase nejakú peniaz na viac, že ktorý by sa použil. No, predpokladajme, ak sa nezmení, hovorím, zákon o financovaní školstva nejak radikálne, tak nám vychádza za 3 roky 6 prvých tried. Jednoducho... Ani nie je čo rozmýšľam, lebo keď dneska je trieda školky základnej, tak potom asi to bude opačne. Takže to len podporí také a rýzno len... Škoda, že to nebolo už... Takže, no ja som vám ten materiál neposielal, lebo je to také dosť veľké na kopiovanie, ale môžeme to časom nebo skenovať, prípadne rozposlať. Ja som chcel vám opýtať, zhruba to tie široké, ako zo školky ku tamu pánu Lidzakovi, lebo tam máme elektriku, plastovú kanalizáciu. On to tu má aj nakreslené, je kanalizáciu a elektriku nejako. Myslíš, ukáž? Ale či to je ako, má tu napísané preložka, nejakú šachtu. No, my musíme mať učil roku sa išlo na ostro. Teraz bude treba aj nový zákon verejného obstarávaní, možno bude treba robiť verejné obstarávanie na projekt. Na to, kto bude robiť možno verejné obstarávanie, neviem ešte, jak to celé je. No, keď je to na 1000, tak... Tam tá špecifikácia, možno by sa dalo. Ale to treba naozaj, že poradiť sa. No, je tam ešte rozdelenie, aspoň stále z toho zákona, takže... No, ja to vidím tak, že možno, že toho roku naozaj... Toho roku, keby sa vlastne vybavilo stavebné povolenie, plánu, tiež niečo trvá, lebo to je všetky viadnoločky, ktoré pôjdu, je to, budú tam deti, takže... Môžem ešte, priamo požiadavka na obecný rozpočet nebude žiadne. Ak by sa aj... Len na projekt. No tak projekt, my máme tie peniaze schválené na tento rok, hej? Sú schválené, ale nie je schválený účel použitia. Že ak by sa aj teoreticky, ako reálne tá hodnota navýšila, tak jak už sa hocikedy stalo, tak len po rok dlhšie to budete splácať, hej? Teoreticky. No, dobre. Chcete sa ešte niečo opýtať? Či môžem bez vás? Mám to uznesenie. No, ja by účel použitia vynaložil prostriedkov na návrhu. Keď to dáme? No, ale ja by som tam dal, že teda nie, že to je jednu účelu, ale konkrétne sme začali, bol presne zadaný bod. To by som proste, že ministerstvo schváľuje použitie finančných prostriedkov vyčlenených na kapitálové výdavky na projektov dokumentácie toho roku. No a projektov dokumentácie je dávne a školka ako na to. Čiže na tom ešte školské je dávne a to. Tak, kto je za? Dobre, ďakujem. No ja by som potom len poprosil o pomoc, keď začneme tie administratívne veci riešiť. Samozrejme. No, pôjdeme na ďalší bod programu Dania a poplatky za prvý polovic 2013, ja som si už zakúškoval, že sme ich prešli. Ku Daniam a poplatkom za prvý polovic je tu aj najmladší kolega, prípadné otázky. Nie sú ku daniam a poplatkom žiadne pripomienky. Dobre, ďakujem. Ďakujem všetkým. Sociálna starostlivosť. Sociálne starostlivosti, materiál sa udržali. Predkladá dielka. Nech sa páči, otázky. Sú nejaké otázky ku sociálnej starostlivosti?
nie sú. Dobre, ďakujem. Máme tu žiadosť pozemkového urbárskeho spoločenstva o odpustenie nájmu za nebytové priestory kancelárie. Kancelárie, ktoré je na obecnom úrade. A uvedená žiadosť bola aj na investičnej komisie. Stanovisko investičnej komisie odporúča. Stanovisko odporúča. Uvedenej žiadosti k uvedenému návrhu. Otváram diskusiu, nech sa páči. Ja v krátkosti sa prihlásim, že táto žiadosť vyplynula podobne na tie najväčšie pocie. Takže tu keby na toto... Uveda bola prednesená. Aj tedy je, tedy ja som čo Šimona sa... Žiadosť bola podaná komisie o prihlásenie. Takže mal po verejnom zhromaždení, keď na verejnom zhromaždení sa prerokovalo o to, že pozemkové urbárske spoločenstvo predáva za 1 euro pozemky na miestnu komunikáciu, tak chcelo vidieť nejaký ústretový krok aj zo strany obce. A na aké obdobie? Neurčito. Tam my sme, keď neviem, či niekto z vás by poznal tam aj vtedy, keď sa vlastne schvaľoval ten nájom a keď sme teda ponúkali tie priestory, tak sme tiež aj vtedy povedali, že vlastne keď finančne stoja tak, že môžu platiť ten nájom, tak to platia, pokiaľ by stali tak, že neviem, bol to prvný problém, tak aj vtedy sme dali, že bezodplatne by sme ten nájom dali. Takže ku tej žiadosti, ku tomu návrhu. Môžu to pripomenúť, že aj internet majú tiež. Aj internet vlastne. Už idem cez obec. Môžeme hlasovať, nie sú žiadne pripomienky. Kto je za? Ďakujem. Držal som niekto. Je niekto to. Ďalšia nákup pozemkov v lokalite Bojovná hora od Rímskokatolíckej cirkvi a miestnej komunikácie. Materiál bol poslaný. V krátkosti ide o pozemky, ktoré cirkev ponúka na odpredaj za 1 euro. Ide o pozemky, ktoré budú slúžiť ako miestna komunikácia. Bol tam aj grafický náčer vyčistil. Ku danému návrhu sú nejaké pripomienky, alebo chcete sa niečo opýtať? Ja sa chcem pýtať. Prečo to máme osobitne a nie tak, jak doteraz s každým občanom? Čak tam bola, vlastne máme už nejaké zaužívané, že vykupujeme pod miestne komunikácie za 1 euro. Prečo to máme osobitne teraz ešte prijímať také? No, lebo máme tam, vykupujeme od občanov, nemám od Rímskokatolíckej cirkvi. Že by sme to mali v tom texte, že to vykupujeme od Rímskokatolíckej cirkvi. Že my v texte máme len občanov, nie od všetkých subjektov a toto je... A máme ešte aj želiazskú spoločnosť. Čiže právnické osoby sú... Nie sú v tom... Nie. Dobre. Môžem dať hlasovať, kto je za? Ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? Návrh na nákup nehnuteľnosti, teraz opačne. Od cirkvi na miestnu komunikáciu je Jarná ulica. Jarná ulica, o ktorej sme už rozprávali aj niekoľkokrát na zastupiteľstve o tom aj na investičnej komisii, že či ju ukončíme ako slepu, alebo teda či ju otvoríme a zokruhujeme. Prv sme uvažovali o tom, že by to zokruhovanie bolo cez pána Zalackého. Pán Zalacký nesúhlasil. Našlo sa iné riešenie cez pána Hudáka. Cez pána Hudáka boli sme v jednaní, trošičku sa to potiahlo. Dneska máme dohodu, že súhlasia s tým. Vlastne zobralo by sa z ich pozemku 10 metrov na tú miestnu komunikáciu. S tým, že za to by sa im dalo, obec by kúpila od cirkvi a zámena by bola. Znamená, tá miestna komunikácia za pozemok, ktorý odkúpime od cirkvi. Oni sa aj vybrali, myslím, 3 pozemky, ktoré by mohli pripadať do úvahy, takže preto sme tam aj, myslím, aj číslo parcely dali. Ku tomuto návrhu. Ja sa chcem napýtať na takú technickú vec. Neviem, chcete o koho ide, čiže je to nejak tak, že potrebujeme tam urobiť okruh. Vysvetlím, bo vidím, že no. To je znamená, keď ideme dneska Jarnou ulicou, tak prídeme vlastne ku tomu Štefánovi, ten je posledný.
A vlastne nevieme sa dostať tú javnú ulicu, ktorú otvárame, vlastne by bola cez Bovody, ktorú sme tu už riešili neviem koľko razy, tak vlastne by sme zokurhovali vlastne tú javnú ulicu, lebo sme im nevedeli, kde pasovalo nám tam ísť z pána Zavadského, ale ten to nesúhlasil. To znamená, že vlastne zokurhovanie tej javnej ulice. Takto, čiže štandardne zoberieme ľuďom napríklad, teda nie že zoberieme, dávajú nám ľudia treba na cestu, nejaký priečný nám dávajú nejak počiť štoráku. Áno. A teraz pán Hudák nám dáva pozdiel pozemku. Koľko štoráku? 10, no tam je hneď ďalší bod, ja som povedal, že bude geometrický plán, ktorý dáme urobiť, lebo... Ale to je pokrát, lebo... No 10 krát, my sme to aj počítali. 35-40 metrov, ja som nevidím. No, asi okolo 400 metrov štôlcov. No. Čiže? Približne, no. Tento konkrétny pán dostane pozemok, takú náhradu, niekde, kde už bude mať odkúpenú cestu, som už aj nejaký dobce, či on dostane pozemok a nebude mať žiadne náhradu. Totiž ide mi len o to, aby teda aj on nejaké tie štvoráky vlastne prispel. Tak ako ostatné, každý tam dáva na cestu. On má cestu, on dal už na javu. To je, ide do Jorecka. On už dal na javu. On na javu si dal. Býva, on býva na javu a pred ním je cesta, na ktorú už dal. A on už dal. A teraz má široký dvor, tak z toho dvoru mu utne. On má dva pozemky. Ja som z toho jedného pozemka. Tu bude na druhý. V prípade, že by sme ten pozemok zamenili, už nie sú žiadne problematické iné pozemky, už to bude hotové prejavné, alebo ešte tam je nejaký, ktorý nie je vyspozený. Tak oni ešte ani jeden, nie? To sú to, no vlastne sme tu naboli, čo sme mali zmluvy o budúcich zmluvách. To trasovanie tej cesty ešte vždy riešime, pretože my sme pripravovali to trasovanie na pána Kráľovského na toho. Navrhujem, aby sme tento bod riešili až vtedy, keď všetkých ostatných priečných budeme mať vysporiadané. Pretože teoreticky sa môže stať, že my dráho zameníme pozemok a iný nás tam nepustí a zase to nebude zodpovedané. Čiže toto by som chcel navrhujem podľať a ešte chcem dopovedať, že aj keď by sme išli zamieňať, alebo že už by to bolo aktuálne, tak z nedávnej minulosti viem, že mali sme žiadosť jednoho zamenu pozemku, že máme tam pod Kicorom, na Tajha, že tam máme obecný pozemok, tak ponúkujeme ten, nekupujme ďalšie. A ešte iný, tam na ulici pod Kicorom, obec či mesto Spišská Bela vytýčila 10 pozemkov, predali 3 a 7 je voľný. Tam tá cena bola výrazne vyššia. Takže nehrnul by som sa rýchlo do kupovania toho najdrahšieho, aký v histórii letáku bol, a my to ideme rýchlo kupovať. Nie, my to nejdeme rýchlo kupovať, to je vecou ponuky a dopytu. To znamená, že my potrebujeme osvojiť zokruhovatú cestu. Keď nezokruhujeme, bude to dlhá, slepá ulica. Nevravím, že nemôže fungovať, ale je to absolútne neštandardná ulica. Keď, lebo poviem tak, že v tých začiatkoch, alebo tých začiatkoch, pri začiatočných jednaniach bolo to tak, že mali záujem o dva pozemky. Tam som povedal, že to jednoducho takú žiadosť ja do zastupiteľstva nepredložím, tak sme sa dojednali na jednom pozemku, ale na tamtom pozemku. To znamená, že všetky tie, ktoré hovoríš teraz, sú už predrokovania sú akože zbytočné, neakceptovateľné. A teraz poviem takto, že jedna vec je mať schválený návrh zmluvy, lebo to jedna vec podmieňuje druhú. Keď tú cestu nezokruhujeme, veď my nejdeme zajtra podpísať tú zmluvu, ale keď tú cestu nebudeme mať zokruhovanú alebo nebudeme mať zmluvu, tak kde je vyššie, nás nepustia, pretože povedia, že na čo máme pustiť, keď tamto nevieme, že to vyjde. Lebo tí ľudia hovoria o tom, že či tá cesta niekde vyjde, či tá cesta niekde nevyjde. To znamená, že ja by som nenavrhoval, že nie, ja by som navrhoval skvaliť odpredaj, že by sme to mali odpredané, ale u uzavretiu zmluvy bude na cirkevnom pozemku rezervovaný tento pozemok, ktorý chcú, a dojde podpísanie zmluvy vtedy, keď
bude mať tú cestu otvorenú. Že máme to pripravené, že by zase sa nestalo to, že nemáte ani pozemok, nemáte ani schválenú, čo chcete otvárať. To znamená, že na to, aby sme to mohli otvárať, musíme povedať, áno, máme zastupiteľstvo schválené. Rezervované máme schválené, rezervované. Cesta, nebudeme hovoriť, že chceme, aby tam išla, cesta pôjde tam, keď budeme to mať. Ale neriešil by som to, že odložiť, riešil by som to týmto spôsobom, ako som povedal. Stačí toľko, môže dať hlasovať? No ale počkaj, to pripravené uznesenie je ináč, nie tak, jak si povedal teraz. No, dobre. Poďme hlasovať o tom, že súhlasíme s zmluvou o budúcej zmluve, že zameníme ten pozemok stavky. My ale nemáme tak. My máme s tým stavky. Lebo my keď teraz odhlasujeme to, čo je v návrhu, tak teoreticky podpíšaš uznesenie a ideš vyplatiť štátovi peniaze za to. Ako teoreticky teraz. Ale to je, o to ide, že som sa pýtal práve preto, že či už všetky ostatné, pozor, priečne, čiže toto, čo ide priečne, považujem za povinné, prednostne, že toto musí byť a potom kupujeme pozdĺžne. Jasné, že to treba zokruhovať. To ja nesom, že proti tomu, ale aby sme sa my nedostali znovu do tú pásce vlastnej, že my tu budeme draho kupovať, najdrahšie poviem, a vymieňať, ešte tam je necelých 400 štvorákov, tu je 509, a ešte potom sa stane, že aj tak nebude prijazná. Ale zostaneme za blbcov. To ako nemôžem súhlasiť. Za koľko sa tak teoreticky je to možné vysporiadať tak, aby to bolo normálne, že zokruhované? No, teraz nám ranilo v tom, že mali sme dva spôsoby, kde vyjdeme, teda tri. Jeden, že nevyjdeme nikde a dva spôsoby, že vyjdeme alebo na Zavadského, alebo na... No. A nerobili sme geometrický plán, lebo sme nemohli robiť, lebo nevideli sme kde. Ani do dnešného dňa, pokiaľ nebude schválené, tak ja mu neviem povedať, že urobí geometrický plán a vyhodíme peniaze za to. Hej? To znamená, že preto ja hovorím, musíme mať schválené, aby som ja vedel dať zajtra pokyn geodetovi, urobte mi geometrický plán, lebo máme len zmluvy budúcich zmluv. Urobte mi geometrický plán. Východ bude presne na hudakov pozemok. A keď budeme mať ten geometrický plán, budeme vykupovať od ľudí. Čiže vieme dať nejakú garanciu uznesení, že do konca roka bude táto ulica majetkovo právne vysporiadaná tak, že tam bude zokruhované všetko. Len prísť a bagrovať. Prepač, keď môžeme na to, že majetko právne, no. My máme, poviem príklad, treba si 6 pozemkov prejsť, prešli sme možno 15, hej, tých 6 ešte treba k tomu hudakovi napríklad, hej. 15 sme prešli, síce, no, nie je to asi, ani nie je to podľa tých geometrických plánov, čo urobil Brabo pred troma, alebo štyri. On neurobil geometrické, on urobil A teraz, ale počkaj, ale teraz bol zamerať na tú cestu, nie? Ako jednu stranu, že by vedeli, že... Že jednu stranu už máme, hej. Že jednu stranu už máme. Lebo ľudia potrebujú vedieť, že kde to asi je. A vy ešte... Ja len nejakú vieš, že jak tu Mišo majetko právne, no. Podpíše tých 25 ľudí. Keď tam, cesta tam bude, ale či podpíšu už. No, ale... to ako treba povedať otvorene, že my ideme ju otvárať, hej? No, to my 15 máme! To potom bude nážené, ako stačí, že jeden to nepodpíše a potom je nám zbytočné. Nie, zase ako my tú cestu rozdeľujeme na parcelné čísla, aj na viackrát, hej? My sme sa už poučili, že jednoducho nedávame... Že nemá cesta jedno parcelné číslo. Že ako nedávame... Z troch, z dvoch, hej? Že podpíšu, že máme. Jak sa povedal? Priečne, keď jeden človek proste nepodpíše, tak vlastne celý okruh je zrušený. To sa povedať, nepodpíše. Nám stačí, keď už spustíš, že to prebagujeme, tak už ako je to na 80%, že už je to. No áno, ono to síce môže byť na 80%, ale potom na ďalších 90% je tu prvý predpoklad, že tu príde správnym zastupcom a bude riešiť, že naozaj tu nejde o to, že by sme nechceli, ako ja som za nechcem cesta, len proste vieme dať nejaké garancie, bude to do konca roka majetkovo právne vysporiadané, že tam bude proste, povieme si, áno, toto tu, keď vykopeme, môžete tam bez problémov, je to obecné, to... Garancie,
garancie. My sme tu mali tých ľudí a tí ľudia povedali, že tú cestu chcú, ale vravím, že poviem, že každý pozemok vlastne s nimi rokujeme o tom, že ako tá cesta pôjde. Tu ide o jednu vec takú, aby som to povedal. Tí ľudia tam tú cestu 100% chcú, minimálne tých 15 ľudí, ako nevidíš. To znamená, že keď nepodpíšu ďalší ľudia, keby bola situácia, alebo hovoríme teoreticky, keby nepodpísali ďalší ľudia, no tak ukončíme tú cestu tam a nemusíme robiť zámenu. Tak ukončíme tú cestu tam. Urobíme pre tých, ktorí chcú tú cestu. Ano. Tí, ktorí tú cestu nechcú, potom ešte ďalšia možnosť. Ideme podľa územného plánu ich vlastniť a pokračujeme a zokruhujeme ju. Alebo možno aj chvíľu počkať, lebo pokiaľ tam nemajú v úmysle stávať hneď, tak môžeme počkať a o 5 rokov to budú chcieť, takže... No tam robím aj ja 8 rokov, môže byť slepá, 9 rokov tam robím. Ale aj vyvlastnenie prípada do úvahy, ale to je posledná inštancia. Ako ja poviem jednu vec takú, že ja neviem, vymyslíme, aby sme mali, že to schvaľujeme, že chceme ju zokruhovať. Tu musí byť z našej strany tá istota pre tých ľudí, že my chceme, to znamená, že zastupiteľstvo schvaľujú. A potom, že či urobiť tú zmluvu na začiatku alebo už na konci, no tak ja neviem, vieme urobiť nejak uznesenie, aby to bolo tak, že by ste boli spokojní, že ja tú zmluvu podpíšem vtedy, keď bude zokruhovaná, že nás pustia, že až vtedy ju podpíšem, alebo ja neviem, nepodpíšem ju, kým nebude zokruhovaná. Pán starosta, ale zase, aby to nebolo tak, že my chcem, predpokladám, že aj ty chceš byť spokojný. No však, ja preto vychádzam, že ja sa prispôsobím. Naozaj treba niečo také vymyslieť, že sa to, ja nemám nič proti tomu, že urobíme zmluvy o budúcej zmluve, súhlasme s tým, len aby tam boli nejaké... Nám treba, hej, to znamená, že poviem jednu vec tak. Obecné zastupiteľstvo schváľuje nákup... Prepáč, ešte raz vrátim sa k tomu. Dnes je vlastne aktuálne, že od tých občanov, od každého žiadame za euro časť pozemku na tú cestu. Toto beží. Aha. Čiže im netreba to, že oni to nemôžu podmieňovať tým, že my musíme niečo inde kúpiť a vymieňať. Jednoducho, toto je v územnom pláne, od každého sa žiada to. A v tom procese treba pokračovať a až to všetko bude, potom dajme na stôl výmenu toho pozemku a dovtedy to treba. Samozrejme, má to len jednu chybu krásy. To je to, že od toho záleží to smerovanie tej cesty. To znamená, že... Na to to treba smerovať, samozrejme. No, to znamená, že... Lebo ja poviem tak, že... Keď my... Na ten slúbený pozemok to treba smerovať a vykupovať po euru tie ich územia. A keď všetky budeme mať po vlastníctve obce, kúpime pozemok a vymeníme, aby sme to sprejaznili, zokruhovali. Pretože nechcem vyjsť na hanbu, že my vysolíme peniaze, vymeníme a cesta nebude zokruhovaná ešte 10 rokov. My ešte nemáme kúpne zmluvy a ty už hovoríš o tom, že vyhodíme peniaze. Ja hovorím inú vec, aby sa nám nestala jedna vec, že ja neviem, u pána Hudáka sa zmení situácia a povie, že vedel na nej nepotrebuje. A potom povieme tak, že čakali sme dovtedy, až kým sa toto nestalo. Ja vravím, ja som prístupný na to, aby keď máte obavy v tom, že sa bojíte, že ja tú zmluvu zoberiem a hneď zajtra pôjdem pánu farárovi, teda cirkvi, dajte peniaze, no tak uznesením to ošetríme, i keď ja si myslím, že ja by som to urobil až tak, ako som povedal, ale keď je to taký problém, preto hovorím, že je tu vôľa, netreba tú vôľu alebo tú cestu zakopať, treba tú cestu ošetriť. To znamená, že schváliť tú zamenu zmluvu, realizovať nákup až tedy, keď bude jednoznačne, že tá cesta bude otvorená. Cirkvu požiadame, aby nám počkali, ale budeme mať tu, že by tí ľudia vedeli a hlavne, že by sme my mali od toho Hudáka na papíri aj, že to Hudák to chce predať. A keď by sa cesta sa neotvorila, no tak nebudeme robiť kúpnu zmluvu. Lebo dneska, keď ostaneme v tom, že necháme to tak, ako to teraz je... Aby to pred chvíľou sme tu mali exemplárny príklad. Exemplárny. Tu nám ukázali papier, ktorý sme prvýkrát v živote videli. S tým, že to je ručne, že budú mať podmienky také, že dodávajú splatne a ty si tam podpísaný a zrazu je ináč. A teraz znovu, tu sa dušuješ a sľubuješ,
nie podpiszę zmowy, bo nie będzie... Ja sam nic nie duszuję. No masz, powiedz tym to ludziom, co chcesz rzeźć. No ja sam powiedział. Co si powiedział? Nie kupujemy nic, bierzemy to... Nie. Tak co robimy. Kupujeme a vymeníme pozemok ten u pána Hudáka vtedy, keď všetky ostatné priečne, čo tam sú, už budú vo vlastníctve obce. A my urobíme posledný krok, aby sa to zokruhovalo. Nechcem sa dožiť tej hanby, že my zaplatíme nový pozemok, vymeníme a nebude to zokruhované. To sa môže stať. Aj 10 rokov, keď budeme vyvlastňovať, tak to môže byť dlho. A urobme my, nemáme sa kde nahliť. Vykupujme po euru presne tým smerom, kde chceme. K tomu pozemku, o ktorý sa tu jedná. Až budeme mať všetky, v materiáloch poslancom to daj, zoznam tu list vlastníctva obec a ideme hlasovať. Tak budem za, zokruhovať. Dneska peniaze pozeráme, koľko my sme sa už pohádali o peniaze a dneska ideme zaplatiť peniaze, ktoré budú ležať, nevieme koľko. Dobre. Nie ide o to, že nechceme zokruhovať, chceme zokruhovať, ale rozumiem. Hovorili sme o tom, už na zastupiteľstve, ľudí sme tu mali zvolaní, na investičnej komisii sme niekoľkokrát rozprávali. Jednoducho, dobre, v poriadku. Nejdeme o tom rozprávať, nejdeme o tom rozhodnúť. Keď sa zmení situácia, že nebudeme mať potom kadiaľ ísť, dobre. Bude. A je problém odkúpiť od Hudáka ten pozemok a on si kúpi, kde chce? Že samozrejme, on s tým nesúhlasí. To je Miloš, ale to ti nikto neurobí toto, to je samozrejme vec. Jednoducho, je tu taký návrh, samozrejme, obec, my chceme to zokruhovať, pre ľudí, je tu návrh, aby sme do toho riešili, dobre v poriadku, nemáme za čo riešiť. Je taký, je všeobecný súhlasí, nie, lebo ja to poviem, no na čo máme tu vyzerať, čo zase ja niečo budem súdiť, alebo ja niečo budem súdiť. Je tu návrh pána poslanca Žužáka, ja sťahujem svoj návrh, sťahujem, že poslanec, je tu návrh Jana Žužáka. A je problém, že byš bol, ja pozde, teoreticky kúpil na dome, nemusíme ho dať ani Hudákovi. No veď, ale tak to tu je. Tak to je, a pardon, všetko. Na miestnou komunikáciu. Aha, no môžeš, že sa zejdi. Ale veď, tu je problém, s čom budem ten návrh jednoducho. Berme to riešiť, že asi to berme na začiat. Kto je za návrh? Ja svoj návrh, s čom budem jeden návrh? Ja. Nie, no tak nie, lebo ja poďte... Keď zčasuješ svoj návrh, tak nemáme o čom hlasovať. Ale tiež to návrh. Ešte dal návrh taký. Tiež teraz dal návrh, že jak to môžeme riešiť. Pokiaľ ty sťahuješ návrh, že nie je tento bod programu... Tak nie, tak ja rozhodujem. Tak ideme hlasovať, od návrhu som návrhu. No dobre, tak nie je hlasovanie. Súhlas. Dobre. Ešte vás rozprávajú, že čo sa týka, tam treba toľko všetko zemko ešte? Asi 5 alebo 7. A urobiť, co budem urobiť s nimi, ja neviem, krátke sedenia, priebehu 2-3 týždňov, že na budúce zastupiteľstvo vieme, že áno, súhlasia, nesúhlasia. Vy bol konkrétne. Ja som s nimi sedel, neviem, 8 razy, 9. Akože na stane sa súhlasia, či nesúhlasia? No, vždycky to trasovanie, vždycky dohadujem, lebo tam je, my sme pri... Ale teraz konkrétne máme pozemok od Hudáka, to znamená, že trasovanie vieš presne, čiže každá jedna sa vyjadri, súhlasí, nesúhlasí. A vieme na o mesiac presnú situáciu a povieš, áno, je tu podpis, 5 alebo 6. My ti poviem takto, že my zase o mesiac budeme zase len desi a už nám by bolo treba ten geometrický plán robiť na to, že to otvoríme tam. Lebo teraz o mesiac zase, no preto 8 rokov sa odbijeme, tak 8 rokov sa čaká, tak ešte počkáme jeden rok. Jednoducho, vyskytol návrh, že teda konkrétne, aby sme vedeli o tých vlastníkov, lebo takto poviem, aj na investičnej komisii sme sa o tom bavili, áno, tu bolo vyjadrenie, áno, treba to zokruhovať, hej. No ale treba teraz to ťahnuť to ďalej, že treba to zokruhovať v poriadku, ale či ty, ktorí to doslova sú tam majiteľa a potrebujú tiež, či aj oni s tým súhlasia. No, my vieme, že áno. Ja som predložil návrh, to znamená, že na kupu od rímskokatolíckej cirkvi vyhotovený geometrického plánu, aby sme to oddelili, že by sme vedeli koľko. To bol môj návrh prvý, druhý bude návrh Jana Hudáka, nekupovať nič, čakať na konci až. Jednoduchá vec, jednoduché znenie. No, ale teraz Ondrej dal návrh, počkať. Nie,
jedna, bo tylko dwa skrypki. Nie, no tak wygląda to, co ja mówię. Respektive tie by sme mali vyjadrenie všetkých piatich, čo nie je až tak veľa ľudí, ja mám majiteľov. My sme spod tými ľuďmi už 8-krát sedeli, už sme... Navrhujem, aby sme vykonali zámenu pozemkov v čase, keď zvyšné pozemky budú majetkoprávne vyspojené. Ale my sa teraz nesklavujeme ani zámenu. Nie, to bude ako návrh dávať. Ja som dal prvý návrh, to znamená, že teda ja som prekladal jeden návrh, to znamená, dávame hlasovať za ten a potom budeme hlasovať za ten. To je za môj návrh. Tak ako bol predložený, to je za... Ešte fúbe raz, prešte je návrh. Nie, ja som, myslel, že ja som stiahnem a budeme hlasovať za to. Čo vyplýva z toho návrhu presne teraz a vysvetlí nejakou... No, veď ja som vám povedal. Jasné, občanov. Dobre, občanov to vyplýva toto, že zase nič nemáme vybavené. Tvoj návrh. No, môj návrh vyplýva to, že vieme povedať a garantovať týmto občanom z tej Jarnej ulice, že máme obecné zastupiteľstvo so starostom a záujem, odkúpime od cirkvi pozemok na miestnu komunikáciu vtedy, keď ju vymeníme za Budáka. Toto je pre mňa. Že vieme definitívne povedať tým ľuďom, tadiaľ pôjde cesta, tu nám máme istotu. A odkúpiš to až tedy, keď oni... A odkúpim to až tedy, keď to... Oni všetci piatia alebo ale vieme, že keď to smerujeme, lebo tam to máme. Keď to nepôjde, no tak to nepôjde. To znamená, že ja ešte už je jasné. A Jano hovorí, že všetko prvé majetkoprávne vysporiadať má na liste vlastníctva až potom. To znamená, že keď bude všetko na... Len urobím geometrický plán a dúfam, že nám niekto ho potom nepovie, že tam nepôjde za cestu, lebo bude zbytočný. Že ho netúšťa. Ale to je tiež riziko. To je, rozhodnutie treba prijať, alebo také, alebo také. Tam je ústna dohoda, či písomná? No tam je ústna dohoda, nám povedali, že pozrie si aj to rozparcelovanie, ktorú parcelu by vymenili, kde teda by to chceli, s tým, že ten 10-metrový pás chceme mi. Ústna sa môže zmeniť. No, veď to je samozrejme. A ešte keď sme pri tých 10 metrov, tým, kde chceme 12 metrov, prečo tam, keď je dosť miesta, tak jedna je o 12. Tak lebo to je zakrutá ešte. Hej, to znamená, že tam je to pri tom rodinnom dome. To znamená, že on takisto si dal podmienku, že tých 10 metrov. Keď zoberieme 12, tak bude tam mať menší priestor, bude tam cesta, ktorá bude dosť akože... Ale sa to dnes nehodnotí pozemok, že by nemohol stávať. Ja mám 10 metrov mám jedno. 10 metrov jedno. To je, to zase budem len hovoriť o niečom, čo už som dostal. No, takže dávam hlasovať za ten môj návrh, aj za ten geometrický plán, aj za ten nákup, to je pozemku, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kto je proti? Zdržal sa niekto, že prešiel ten môj. Dobre, ďakujem. Zájom týlo sa vyšla zdraví. Návrh na uznesenie na priame rokovanie pri verejnom správne do 1000 eur. Tu by som poprosil Justinku, lebo keď sa to vie lepšie vysvetliť, že o čo ide. Platinový zákon od 1.7., ak som vám to aj uviedla pri tom uznesení. V tomto zákone sa nerieši vôbec nákup tovaru, služby a práce do 1000 eur. To znamená, že malo by obecné zastupiteľstvo dať také uznesenie, že môžeme do 1000 eur nakupovať priamo rokovaním, alebo ani priame zadanie neexistuje teraz v zákone o verejnom obstarávaní, ale že proste priame rokovanie s tým dodavateľom, ktorý nám ten tovar, práca alebo služby do tých 1000 eur poskytne. Samozrejme s tým, že chceme pripraviť novú smernicu na ten nový zákon, ale na to nejaké obdobie... Na preklenovacie obdobie, ale nikde som sa to dočítala na portáli, lebo zatiaľ nie je Úrad pre verejné obstarávanie, pokiaľ vraj Úrad pre verejné obstarávanie nezriadi elektronické trhovisko, ktoré budú riešiť ďalšie veci, tak by sme mali pripraviť nejakú smernicu, čo my by sme sa mali ako riadiť, ale poviem vám pravdu, ja som to ešte nepreštudovala a nejak pripraviť to budem musieť a budem sa snažiť, aby to bolo na ďalšie zastupiteľstvo, možno, že dovtedy zriadia to elektronické trhovisko, ale akým spôsobom sa chcú riešiť. Že by sme náhodou... Dačo neobsledovali, alebo niečo zle neurobili. Zatiaľ v tom, teraz v tom období neakupujeme, alebo nerobíme niečo nad 1000 eur, takže... Je do 1000. Chcete sa niečo opýtať? Lebo ja vám neviem povedať, hej?
jasne, ešte nie všetkým tým, čo... Odporúčili nám, aby sme to tak mali, že my. Neviem, či to je aj potrebné, ale pre istotu. Treba k tomu diskusiu, či môže byť hlasovať. Dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia. Dobre, ďakujem. No a potom ďalší návrh, ktorý máte, že rušíme to uznesenie, kde bola prijatá tá smernica vnútorná, takže... Čo sme mali smernicu na vnútornú? Našu vnútornú. Lebo vlastne zákon vlastne je taký neplatný, a to sa držalo toho zákonu. Tam treba takisto uznesenie. Takže som to aj navrhovala, aby som tam... Máme, že dávam hlasovať, to je za zrušenie. Ďakujem, držal sa niekto. No, máme tu na návrh všeobecne zaväzného nariadenia číslo 4, lomené 2013, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 6, lomené 2011 o zneškodňovaní odpadových vôd na území obce Lenda. Tam k tomu len nejak krátko zisťovali sme, že či môžeme, či nemôžeme, nikto nám nevedel povedať, či toto môžeme, či nemôžeme. Urobíme ten návrh tak, aký je a dáme ho na prokuratúru. Lebo schválené všeobecne záväzné nariadenie nám dajú stanovisko k tomu, že či je to v súlade so zákonmi všeobecne. Čo nie je ako problém? Že, no tam napojené... Že to spočné majú platiť aj tí producenti odpadových, ktorí nie sú napojení. Ktorí nie sú napojení. Takže či je to v súlade, ale proste nikto nám... Čiže nikto sa nenapojí preto, má a sa nenapojí. A nenapojí, takže... Ako ich prinútiť? Že to, čo nie je zakázané, je dovolené. No tak sme pripravili to ZDN-ko, dáme to na prokuratúru. No ale to majú len občania túto zasadu, to sa netýka štátnych a verejných úradov. No, viete... My môžeme robiť len to, čo nám zákonne. Pýtali sme sa. Áno, pýtali sme sa, ale... Ide o to, že naozaj to treba vyriešiť, že akým spôsobom teda ľudia, ktorí sa do určitého termínu teda nie že do určitého, bo do konkrétneho, ktoré sme dali, je tam povinnosť. A tak ja neviem, či to máme zrovna, že platia aj tí. Ja si myslím, že to vyplýva z toho, že tak sme tam napísali, že každý má byť pripravený, no tak sa 1. augusta opíšu, respektíve plus minus, opíše stav vodomerov a pri najbližšom odpise sa začne ľuďom účtovať, že každý mal teda povinnosť, kde to musí to splniť. A my sme mysleli, že keď toto tu náš ako sa pripraví, budeme vedieť, že či máme aj oporu v zákone, či nám prokuratúra povie, lebo vlastne toto, čo teraz ty hovoríš, je vlastne tu na už to ako jednoznačne napísané. Hej? To znamená, že čo povie prokuratúra? Čo? V zákone, aj vo všeobecnom záväznom nariadení je veta, že právo na stočné vzniká vtokom odpadových vôd. A my sme len ošetrili to, že budú platiť aj tí, čo si nesplnia svoju povinnosť touto vetou. No, ja som chcela povedať tým, že to, čo nie je zakázané, je dovolené, že striktne zákon, keď ti nehovorí, že nebudú platiť, ako ona povedala, ale že my vo všeobecnom záväznom nariadení môžeme špecifikovať niektoré veci. Takže, samozrejme, že... Stanovisko nám nedá, ale povie, že je to povie. Vodomerov a... Áno. No a treba vyjasniť aj tieto veci, že ako to sa vlastne bude platiť, kto nemá možnosť. No, kto nemá možnosť, to potom neviem. To neviem, to neviem. Napríklad, niekto používa vlastnú studňu. Montujeme vodomery. Montujeme vodomery. Dávame im vodomery, aby sme vedeli merať potrebu. Lebo tam aj, ale tam aj vo všeobecné zároveň že podľa výhlašky... Keď mu to neodmeráme, tak zaplatí podľa výhlašky. Podľa výhlašky, áno. Ale podľa výhlašky veda, takže ľudia chcú vodomery. Chcú vodomery, tak. No... Aj na to prešať, ty bude, ty teda predpokladám, že budeš vedieť, že to sa
dá približne, kto sa počuje na systému, že odrazu má, mám nejakú mini spotrebu. No ide mi len o to, že by to bolo nejakú. Tak sa mi povedal, že starý po plynách nie je kanalizácia pláča zaspočná, ne? V starých kotlinách sú ľudia, čo nemajú kanalizáciu a pláča zaspočná. Ale nevyvážajú po tom fekalom? Zase sa presne, že to sa tiež nedá. Nie, no. Ale to si sa zase. Ja som čítal ten zákon o zneškodňovaní. Tam aj viac sa toho píše, nielen, že fyzicky napojenie, aj zmluva tam musí byť po tom spade. A v takomto prípade tiež nie sú tie zmluvy, lebo keď nemajú fyzické napojenie, ale oni dôvod podpisovať zmluvu a tento prvok tam chýba pri tom, že by sme si, to by chcelo možno trošku, ja si myslím, že vopred prekonzultovať. Som za, že by proste... To vtedy ti nepovedia, ako to, oni hovoria, že k návrhu sa nevyjadrujú. Ja to len, môže sa stať, že my to schválime, bude to platné, bude sa platiť a potom spätne sa bude niečo riešiť. Nie, vyhodáme, my po schválení, dáme posúdiť a potom, no, dobre. My urobíme ten krok. Že vám mať už vieš, treba mať odpísané stavy, aby si vedel, keď vás keď sa v konečnom rozhodku nejaký súd rozhodne o rok. Dobre, aby to bolo právne tak, že tu nebudeme sa hanbiť, že... Tak, potom akože môžeš treba spätne aj za rok od tých ľudí brať. Takže kto je... Dobre, ďakujem, držal sa niekto, je niekto proti. Dobre, ja chcem ešte informovať, že vlastne program ako taký som dúfam, že všetko, že som na nič nezabudol. Ja chcem len informovať, že 19. augusta o 11. hodine, respektíve iný termín v obdobnom čase, kedy vieme otvárať obálky cenových ponúk, prihlásili sa, teda ponuku poslali tri firmy, kontrolovalo sa v tom prvom kole len, či spĺňajú podmienky, spĺňajú, je to Štrabák, Eurovia a Inžinierske stavby. Na to otváranie obalov na cenových ponúk, ten tam inžinier, ktorý nám bol verejné obstarávanie, jeden. Potom som myslel, že by bolo dobre, keby predseda investičnej komisie bol ako druhý člen. A Justinka, ktorá to teraz poviem, že možno, že najviac vedomostí má o tom verejnom obstarávaní, by bola tretia. V prípade, keď niekto chce iné ešte, tak môže tam byť. Keď sa odpovedia tie cenové ponuky, tak potom ešte bude nasledovať aj elektronická aukcia tých troch firiem. Takže ku tým trom alebo stačí, že budú títo traja tam. Ondrej, myslím si, že ako predseda investičnej komisie by bolo dobre. Myslím, že je to problém. Nemám problém s tým, akurát otázku, len bol tam aj termín zadaný. Začiatia ukončenia prác, alebo toto nebolo podmienkou? No, termín začiatia prác sme tam... Ja sa len pýtam, hej, ako, tak sme rozprávali len o tom, že by to nebolo, nachádzame sa v takom pásme, že október bude problémový, hej. To znamená, že pokiaľ sa nikto, keď skončí verejné obstarávanie a nikto sa neodvolá, vtedy môžeme hovoriť, že ukončili sme verejné obstarávanie a môžeme to začať. Keď sa skončí, aké je lehota na odvolanie? Odvolávať sa veľmi nebudú tieto firmy, pretože oni to poznajú, pretože nový zákon, ktorý je platný od 1.7., tam sa platí za to a proste ide to na komisiu, ktorá neviem, či už je zriadená alebo nie je zriadená na úrade pre verejné obstarávanie. Tak ja veľmi nepredpokladám, to vám len ako informáciu dávam, nepredpokladám, že niekto sa bude odvolávať. Nie, lebo tam sa ani teraz nemôže odvolávať, môže podať, neviem, jak sa to volá. Proste ako, že formou odvolania, ale nie je to odvolanie na tú komisiu, ktorá má byť teda zriadená pri úrade pre verejné obstarávanie. Ja by som to... Kedy si hovoril? 19. augusta. Lebo pokiaľ by bolo otváranie a viac menej, to bolo by dobre potom o týždeň neskôr, môže alebo na ďalšom, alebo urobiť mimoriadne, aby sa to pohlo, keď to chceme tento rok.
No potom ešte bude... Ako zase nie som až taký odborník v tom verejnom obstarávaní, to znamená, vtedy sa otvoria obálky a potom ešte sa bude v tej elektronickej aukcii dojednávať. Ja dúfam, že v tej elektronickej aukcii ešte tie tri firmy pôjdu pod cenu. Pôjdu nižšie teda s tou cenou, ktorú majú. No ale toto hovorím, že áno, toto je samozrejme, ale tam už treba ďalšie podmienky stanoviť. Minimálne termín, to znamená, že môže byť najlacnejšia firma v elektronickej aukcii, ale čo skôr, keď povie, áno, najskôr vieme do webu začať, hej? Nie, nie, to už bude, čiže tam už bude ďalšie, alebo niečo také. Tu teraz ide len o to, že hlavne vy traja by ste tam boli ten inžinier Trapšák, teda navrhujeme, neviem, Justinka, chce niekto byť ešte ďalší, ako, alebo nesúhlasíte s tým, že by tam, ja neviem, nebola Justinka, nech tam by niekto iný, ako poviete? Súhlasíte s tým, že by boli títo traja členovia tej komisii? To tam zaujíme, že sa prihlasím. Nie, vidím. Dobre, takže toto. No a potom chcem informovať, že vlastne tým, že už nejakú dlhšiu dobu rokujeme s tými bankami ohľadom toho úveru, tak v dnešnej dobe sa podarilo, že Slovenská sporiteľňa bola aj, mala najlepšie podmienky. Tam sme mali ten problém v tom, že rozprávali sme o tom, že či bude trvať na podmienkách, aby sme mali my vlastne účet otvorený u nich. Dneska už VPBčka dala ešte lepšie podmienky a dneska volala OTP banka, ktorá povedala, že chce ísť ešte, lebo oni sú tri banky, ktoré tie, Prima banka, keď som povedal, že aké dali tieto, tak tie nešli, tá nešla do toho ani ČSOBčka. Tieto tri medzi sebou teraz takto súťažia. To znamená, že vlastne poviem to tak, ja by som navrhoval, že by poslali návrh zmluvy, že či toto, čo je v podmienkach, či bude aj v zmluve. Keby poslali všetky tri návrhy zmluvy, ja by som všetky tri návrhy by som vám poslal. Samozrejme by som sa ja poradil s niekým, že čo tam je. Keď máte niekoho, kto tomu rozumie, bolo by to len dobre. No a môžeme rozprávať o tom, že keď budeme mať návrhy tých zmluv, môžeme hovoriť o tom, či v septembri, alebo kedy, či dojdeme, či schválime ten úver, alebo neschválime, alebo ako sa s tom pôjdeme. Môžem. Ja navrhujem následovný postup. Kedy budeme mať, teda budeme vedieť výslednú cenu úzmínic? No pri cenových, keď budú otvárať tie cenové ponuky, budeme vedieť tú prvú cenu. 19. už približne. 19. vlastne, jak budú otvárať. Ja si myslím, že vlastne teda taká je skúsenosť, že potom pri tej akcii ešte idú pod cenu. To znamená, že najskôr budeme vedieť tú približnú cenu 19. To vám môžeme dať mailom na známu. 19. sa dozvieme už takú približne reálnu cenu, pretože zatiaľ máme otázky. Vyššie nebude. No, nebude. Nemalo by byť určite. Budeme mať nejakú cenu. A ja teda by som navrhoval, aby na najbližšie zastupiteľstvo, pretože my už dokonca môžeme dať do rozpočtu do schváleného rozpočtu zmenu rozpočtu v tom zmysle, že na miestne komunikácie na výdavky budú táto cena, pretože predpokladáme, že ich vydáme, hej, čiže musí tam nastať zmena, a potom samozrejme, ako to budeme dofinancovať, pretože dneska máme rozpočet postavený tak, že ideme ako máme tam položku miestne komunikácie, kde pod dnešku máme niečo cez 300 000 a my potrebujeme zrobiť proste reálnu zmenu v tom, že už budeme mať skutočné, teda predpokladané, dosť pravdepodobne skutočné výdavky, kde to dáme do výdavkovej časti, no a samozrejme v príjmovej časti potom musíme povedať, že ako to vlastne budeme vykryť, hej. Čiže ja by som toto... nemám pripravený návrh textu uznesenia, ale dúfam, pán starosta... Ani ja som teraz nenavrhol. Je možné to, akože dáš nejaký prísľub, že to bude, dostaneme to na najbližšie zastupiteľstvo. Proste zdroje je krytia, hej. Kde už vieme si povedať, vieme, koľko máme rezervný fond, hej, ktorý ste nerozpočtovať, vieme toto, proste ako budeme rozpočtovať. A ešte jednu potom vec. Na základe toho my vlastne vieme sa rozhodnúť, že aký úver nám je potrebný na tento rok.
A ešte jedna vec je taká, že samozrejme uvidíme, že aká tá cena bude a uvidíme, že aj čo bude v tej elektronskej aukcii. Že po prípade, keby s tou cenou nejak sa nevedeli, že by to vyzeralo tak, že ani jedna, ani druhá, ani tretia sa nesnaží nejak nižšie ísť, či aj nezrušiť súťaž. To už, ako, či budeme rušiť súťaž, alebo nebudeme rušiť súťaž. No, keď hovoríme dopredu, dobre. Uvidíme, no, to som akože nemusel. Každopádne budeme mať už reálne, že ideme, robiť cesty, koľko... ideme robiť cesty a potrebujeme mať zdroje krytie. Ale myslím si, že nie je ani problém, pokiaľ by nám, veľmi nesplánujeme úver, ale návrh zmluv tam kľudne môžu banky poslať. Či myslíte, že nech nám pošlu ako... Všetky tri, nech nám pošlu. No. Ja si prečítam aj... No, viete, že nech máme... Ja len chcem proste mať. Dobre. Ja mám program vyčerpaný. Bol by som rád, keby ste nemali... Ja ešte sa vrátim, pán starosta, lebo ja som tu tam začal, ale nejak z toho zišlo, keď sme riešili toho stomatologa. Dobre, my sme podpísali platnosť uznesenia, ktoré sme schválili pri konverzácii. A teraz je otázka, čo ďalej? Mňa zaujímajú ďalšie konkrétne kroky v tejto veci. Ja som tam niečo navrhoval, ale tu znova ako ostáva len takú štátivu. Ja som sa radil s prezidentom, ako komunistom a toho regionálnym prezidentom, že vlastne čo môžeme urobiť, alebo aké kroky by sme mali urobiť, aby sme náhodou neostali v problému. To znamená, že ja sa objednám na rokovanie na Ľudské, pána Zbiňovského, kde, lebo o čo ide, že by sa nám nestala situácia, že nám pán doktor zoberie karty. Zoberie karty, lebo to sú jeho karty, a zoberie ich a ja neviem, vymyslím si po Prahde alebo v Kežmarku bude mať ambulanciu, a naši ľudia budú mať problém, lebo bude treba pre tie karty tam ísť, potom už nie len tak, až tam. Podľa toho, k čomu ukazoval ako v tom zákone, čo sa dá robiť, tak vlastne tá sieť by mala byť dostupná, efektívna. Hej, tam je tá efektívnosť a dostupnosť. To znamená, že upozorníme pána doktora Vinovského predtým, aby v danej veci konal tak, že keď pán doktor Jakubič nebude mať u nás, ale myslím u nás ako len takú, to znamená, že pokiaľ odíde z našej ambulancie, z našich priestorov a bude mať aj stána Halčina, tak ostáva tu. To znamená, sú dve možnosti riešenia. Jedna tá, že on neodíde z Vendraku a teda tie karty si musí každý zobrať, a keď on povie, že to bude 5 eur, tak by to malo byť 5 eur, lebo to je jeho cena. Keď by Vendraku nemal možnosť ako získať najom, tak pán doktor Zbiňovský musí mi za ním zabezpečiť dostatočnom prestihu, aby pán doktor tie karty prevzal od neho, aby bola tá dostupnosť dodržaná pre našich ľudí, aby to neodišlo niekde do, neviem kde, hej, by som si vymýšľal. No to je jedna vec. Ďalšia vec je, že vlastne tým, že sa potvrdilo, alebo teda ostalo tak, ako to je, ozveme sa aj cez pána prezidenta, oslovíme komoru stomatologov, či je nejaký záujem, že ponúkame priestory, aké priestory. To znamená, že vstúpim už teraz do jednania. Ale prv som potreboval rozprávať, že aké sú vlastne naše možnosti, čo môžeme robiť. Ja som sa bál toho, že tie karty, že tí naši ľudia, alebo že mali taký, pán prezident povedal, že mali prípad, kedy zobral, odišiel z jedného mesta, odišiel do iného a tí ľudia museli chodiť. To znamená, že na tých, alebo osloviť aj tých lekárov, ktorí sú mladí lekári, nemajú ambulancie, ponúkame tie ambulancie. To by bolo výborné, keby aj on tu ostal, že by si našiel ešte druhú, to keď budeme mať dvoch. No keď mi hovorili o tom, že plus, koľko by malo byť, tak vlastne tá minimálna sieť, my by sme splňali aj minimálnu sieť na dvoch. No tak potom otázka je nejaký spôsob, aby sme širokú verejnosť dámy obore poslúbili? Ja neviem, odborný časopis, alebo... My navrhnite, môžeme dať, že ponúkame priestory na... Určite, ale o tom hovorím, že pokiaľ to dáme jednorazovo do denníka,
Kubiša, nie wiem, neviem, a to niekde odborného, nejaký inzerát. No. Ja by to či tak nemôžem. Pán starosta, spomínal si aj z ďalej, predpokladám, že oni majú členov, majú nejaké informácie, no, že ja viem, cestu komoru. Oni majú o regióne. No, tak tú regionálnu komoru proste... my potrebujeme to, aby sa tí potenciálni uchádzači o tom dozvedeli. Bo ťažko povedať, že uverejneme to v petránskych novinách, že či je nejaký... Tak, vieš, po 13. noviny je to, že ani tie informatológovia nečítajú. Je pravda, že nie je ich veľa. No určite. To nie je ich veľa, to mi povedal, ale ako ozaj požiadam ho veľkú takú úzkú spoluprácu a on aj ponúkol tú spoluprácu, takže... Možno, že nielen región. Možno, že sa dá usložiť aj širšie. Tak jedna vec je, že... nie je ich veľa, ale pravda je tiež tak, že je tu tých poistencov, je tu cez 5000 ľudí a pokiaľ by, keď aj ja nikdy dneska bolo, pokiaľ by nemusel chodiť do stražu, lebo tam musíš ísť alebo autom, alebo autobusom, zrátiš čas, pokiaľ by sa chytil, veď ja som sám myslel, že keď pán doktor Jakubík prišiel mladý, perspektívny, že máme tento problém poriešený. Dneska neviem viacej povedať, len toto, čo som povedal. Jednal som, rokoval som, zisťoval som. A budem v tom pokračovať, samozrejme. Ešte, keď môžem ja, keď mi príde tajné zdravotníctvo. Bolo to dneska, že téma mala byť, aj vtedy, že sa ostatní ktorí ospravedlnili. No, nedá mi, že preto mám ešte jeden problém, možno ešte väčší, jak tento stomatologa. A vidím jedno riešenie, pokiaľ by doktorka Janková chcela riešiť, tak by mohla riešiť ten problém. Podľa mňa by bolo dobre, keby si ju pozval ešte raz, aj mimo toho, že tu bolo dnes na programe, nech príde na budúce, najbližšie, a nech nám povie, či ona, aký má postoj, ako to chce riešiť. Aby sme my vedeli, čo ďalej. Lebo problém sa nabaluje, nerieši. Doktor Zbiňovský nám tu odkázal niečo, lebo napísal, ale pokiaľ to necháme tak, nie, tak to bude tak. No. A keď zavoláš, nám pani doktorka povie, že áno, už plánuje to, už bude tam ambulanta, tak budeme informovaní a to je základ, no. aby nevznikali zase nejaké... Dobre, áno. Rozumiem, čo chceš povedať, ja ti odpoviem. Pani doktorka, nie že nerokujeme, boli sme s pani starostkou Výbornej za prednostnou obvodného úradu, kde nám pristúpil pomoc, to znamená, že v prvom rade pani starostka majú mať schválený projekt na kanalizáciu a na vodovod, majú pozemok, toto je podmienka, majú pozemok, keď priťahnú ku nemu vodu a kanál. Pán prednostka povedal, že vie nám pomôcť v tom, jak teraz sú tie stavebnicové školy Rakúsi, Krížová Vesta, takže by také stavebnicové ambulanciu. Dneska je problém vo Výbornej tá ambulancia. Pani doktorka je ochotná, keď vo Výbornej bude vytvorená ambulancia, ísť tam na hodinu, na dve ambulovať. To je ochotná, rozprávali sme s pani doktorkou aj s pani starostkou. Počkaj, ale ona si nevie vytvoriť, veď to je na súkromnej báze. Ako, kto jej má vytvárať ambulanciu? To mi nedielu, kto vytvorí. Však on, toto som ja chcel. Veď to z jej aktivity musí byť, že vytvorí si tam a tam a potom tam súkajú. Áno, pani doktorka nepotrebuje si tam vytvoriť ambulanciu. Potrebuje Výborná, aby tam mala ľudí. Ona nepotrebuje. Ona, pani doktorka povedala, veď nech zoberú tých poistencov a nech ich zoberie, ja neviem, Spiskabela, nech ich zoberie Kežmarov. Ona ich nepotrebuje, ale ona ako lekárka nemôže povedať pacientovi, že ja ťa neošetrím. Pacient môže povedať, že koho si vyberie, ale lekár to nemôže povedať. Takže, ako poviem, tieto kroky sú zatiaľ robené, v spolupráci so starostkou z Výbornej, dokonca aj so starostkou zo Slovenskej vsi, lebo som im navrhol, aby poviem, keby sa vytvorilo niečo vo Výbornej ako v Slovenskej vsi, nemusí byť to vo Výbornej, keby to bolo v Slovenskej vsi, aby mali obvod aj Výbornú alebo Slovenskú vec, niekto tam zobere, niekto dá. Pani doktorka je ochotná tých poistencov pustiť a ešte je aj ochotná tam ísť, pokiaľ tam tá ambulancia. Ona tam sa nebude stávať teraz, ja neviem, ambulanciu nejakú. Nepotrebuje, ale je ochotná tam ísť ošetrovať.
A toto sme už riešili aj so starostkou, s jednou, druhou, aj s prednostnou mobilitou úradu. Neviem, či som vám to nerozprával, žijem v tom, že som vám to povedal. Ja som vám to nepovedal. Toto som vám myslel. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, všetko žijem. Aj vám. Aj vy vám.